Vítajte pri ďalšom dieli Zubar, ktorý rád varí. Ahoj, Šaňo. Ahoj. Tak nám prezrať, aké talianske jedlo to bude dnes? Dneska budeme robiť zase z tej salsiče, čo sme si urobili naposledy. Tak budeme robiť salsiču, krém z gorgonzoli, červenú cibulu a ešte na to pôjde parmezán alebo grana padano. A to je všetko. No výborne, aj cestoviny, toto sú aké, ako sa to volá? Toto sú filei calabrese. Filei calabrese bresi. Také boli. Ja som potreboval nejaké také cestoviny, do ktorých sa bude dobre vpíjať tá omáčka. Dobre. Aby to neboli nejaké dlhé, tenké, ako špagety, ale proste nech to je niečo, v čom tá omáčka bude dobre držať. Salsiču už sme si vytiahli z chladničky, ktorá je parádne napacovaná. Robili sme ju 2 diely dozadu, takže určite si choďte pozrieť, keď neviete, ako sa robí toto mleté mäsko, je to veľmi jednoduché. Ide tam aj fenikel a biele víno a dáva to tomu taký ten taliansky šmrnc. Taliansky šmrnc a je to veľmi ľahké jedlo, nie je to také výrazné ako naše klobásy. Je to také veľmi jemné, ale má to špecifickú chuť. A vlastne my teraz máme tú taliansku edíciu a všade používame salsiču, takže budete ju potrebovať ešte v ďalších 2 receptoch určite. Minimálne. No dobre, tak sa poďme do toho pustiť. Ja idem zase robiť tie kôpky ako vždy. Môžem? Áno? Dobre. Dáme si zohrievať vodu, lebo táto omáčka, čo budeme robiť, tá je veľmi rýchlo hotová. A potom sa do toho dávajú tie cestoviny, tak je dobré to robiť nejako paralelne. Konkrétne tieto sa nám varia 15 minút. Tak to je dosť. No. Celkom dosť. No, väčšinou sa varia nejakých 7 minút. No, podľa toho, aké dobre. sú pripravované. Tak sa aspoň môžeme porozprávať, lebo ľudia nám píšu rôzne otázky a chcú sa ťa spýtať a aj mne do správ píšu, že či by som sa nespýtala doktora, keď budeme najbližšie variť. Typni si, že čo tak ľudí najviac zaujíma, že či máš taký nejaký prehľad, že čo by sa chceli spýtať. Prečo sme takí drahí? Áno, ale nie. Takáto otázka tam nebola, že prečo ste vy takí drahí, ale že prečo sú tie zubárske ošetrenia také drahé? Zubárske ošetrenia sú také drahé preto, lebo je to veľmi časovo náročné a je to náročné na ľudskú prácu. To znamená, že v tej ambulancii nie je len ten jeden lekár, ale je tam proste aj sestrička, potom potrebuješ mať ešte jedného človeka, ktorý robí iné veci. Ako keď máš jednu ambulanciu, tak potrebuješ mať 2 sestry. Keď máš jednu solo ambulanciu, potrebuješ mať 2 sestry, lebo jedna ti asistuje pri kresle a druhá zapisuje, dvíha telefóny, balí nástroje, sterilizuje ich a tak ďalej, lebo keby to robila jedna, tak nestíha asistovať, alebo by tam musela byť, ja neviem, 5 hodín po práci, aby to všetko postíhala a tak ďalej. No a keďže my tých ľudí zamestnáme všetkých legálne, tak to, čo zamestnanec dostane v čistom na účet nejako zamestnávateľa stojí dvojnásobok. No a keď to celé napočítaš, tak to vychádza celkom dosť veľa peňazí. A keď to chceš robiť poriadne, že dodržiavajú všetky hygienické pravidlá a postupy, ktoré asi sú veľmi prísne. Určite. Ale ja vám poviem, ako sa môžete vyhnúť veľkým poplatkom u zubára. Šaňo, vieš, čo chcem povedať? No neviem. Keď budete si čistiť zuby, používať medzizubnú kefku, medzizubnú niť, chodiť na preventívne prehliadky a na zubnú hygienu, tak sa môžete vyhnúť tomu, že vás bude stáť zubár veľa peňazí. Určite áno, akože keď chcete, aby zubár na vás nezarobil, musíte si čistiť zuby, nebude tam mať moc čo robiť. Ale si chvíľku zmeravel, keď som povedala, že? No áno, lebo som vedel, že k čomu presne mieríš, takže... Tak ale to si ma ty naučil, ty mi to rozprávaš od prvého diela, ja neviem koľko už dielov máme natočených, podľa mňa 11 relácií máme za sebou a ty v každom dieli mi hovoríš, že Miri, to je tak jednoduché ušetriť peniaze na zubárovi, že ale aspoň vidíte, že my nemáme urobené nejaký presný scenár a nejdeme ako divadelní herci alebo televízni herci a to niečo si tu máme nacvičené a povieme si to. Takže... Áno, to tak prirodzene vyplýva z debaty. No ale ďalšia vec, ktorá ľudí zaujímala, že ako je to s tým bielením zubov. Jednak, že či to poškodzuje zuby a zubnú sklovinu a že či sa dá aj doma vybieliť kvalitne zub. No dá, tak poďme od začiatku, no, alebo poďme od konca. Poď od konca. Najúčinnejšie bielenie je také, ktoré je kombinované nejakého ambulantného a domáceho bielenia. Najskôr treba vyrobiť nejaké nosiče,
Musíš ísť do ambulancie, tam ti urobia otlačky alebo sken, potom ti v laboratóriu na to urobia nosiče, do ktorých si doma dávaš ten bieliaci gel, nosíš to niekoľko hodín denne, niekoľko týždňov, potom prídeš do ordinácie a tam ti to už hygienička alebo lekár dobieli. To je také najšetrnejšie asi, že? To je to Lebo to nie je to najšetrnejšie. jednorazová extrémny zásah do tej skloviny, ale že je to postupné bielenie, tak? Áno, a hlavne to funguje. Tie čisto ambulantné, tie nefungujú až tak dobre. Aha. Najlepšie funguje takéto kombinované bielenie. Akože také tie nejaké domáce recepty, že Šúchať si zuby sodou bikarbónu. napríklad, alebo nejaké pasty a tak ďalej, to moc nefunguje. Tam... Ale musia trošku fungovať asi aj tie pasy, že sa udržiava aspoň minimálne to potom, keď... áno, ale to máš iba na to udržiavanie, ale nie je to, že máš... Že keď má niekto žlté zuby a chce radikálne zmeniť farbu, tak asi je to náročnejšie s tými pastami. S tou pastou ti to proste nepôjde. To si myslím, že nám už bude stačiť. Poďme teraz, dáme tu testovinky, pretože tieto majú kotúra na 15 minút. Píše, že sa to bude variť. Máme to tu nachystané, ideme to pripravovať, alebo musíme teraz počkať, kým sa uvaria cestoviny? Že musia byť tie cestoviny uvarené predtým, než ich tam... Nie, Al dente asi, že? Asi nebudeme čakať úplne 15 minút. Nemusia byť úplne upravené, ale čo ja viem, nejakých 7-8 minút to bude trvať, kým spravíme tú omáčku. A Ja si myslím, že ich tam ale nenechávame 15 minút, lebo oni sa ešte dojdu tej omáčke, nie? Trošičku. Nedojdu? To ich tam iba šupneme na záver, hej? Hej. OK, no dobré. Takže dáme si olivový olej na panvicu. Dáme si tam cibulu a salsiču. Najskôr asi trošku cibule. Cibulu. A ja zatiaľ môžem aj tu máš cibulu ešte. Tak daj aj tu. Výborne. Trošičku si ju opekáme. Ja zatiaľ môžem nakrájať túto petržaltovú vňať. Teraz si tam dáme tú salsiču. Tak. Opečieme to, nech sa nám spoja tie chute. Tak. Petržaltovú vňaťku na drobno, hej? Áno. Dobre. Podľa chuti. Ešte tam asi dáme trochu oleja, keď nám to nepripáli. Trochu korenia. Trochu soli. Tak. Opekáme. Kým nebude všetko mäsko opečené, hej? Nesmie ostať rúžové. Nesmie ostať rúžové, áno. No a teraz sa môžeš pýtať. A teraz sa môžem pýtať. Dobre, lebo ty mi vždycky povieš, že počkaj, vydrž, tuto musíme teraz recept riešiť. Ako je to s tou anestézou? Dáva sa aj malinkým detičkám už takáto injekcia, alebo ako to je? Lebo to sa pýtajú maminy hlavne, že ako deti a anestéza, že keď potrebujú nejaký zákrok, také menšie deti. Keď sú že úplne malé, tak tam je problém všeobecne s nejakou spoluprácou. Proste dvojročné dieťa, ťažko na niečo ukecáš. Také deti sa premedikujú potom skôr, prípadne sa dajú do celkovej anestézie, ak je tam naozaj nejaký väčší problém, lebo to dieťa sa potom nevspiera, nekričí, neplače a dá sa normálne s ním pracovať. Čiže celkovú anestézu sa dá aplikovať pri robení zubov. Áno. Čiže keby niekto potrebuje napríklad aj vytrhať že veľa zubov naraz, tak vy mu robíte čo? My ho vieme uspať. Normálne ho uspíte na kliniku. Áno, ale zase to nie je potrebné, to je len u ľudí, ktorí majú buď panický strach, ktorý nevedia zvládnuť, alebo nezvládnutelný dávivý reflex, alebo potom ľudia, ktorí majú nejaké mentálne poškodenie, že to proste nezvládnu. A príde, že ich teda lokálna anestéza sa dáva jedine tiež injekčne, hej? Lokálna anestéza, áno, buď injekčne, alebo na také úplne menšie zákroky sa dáva iba povrchová slizničná anestéza. Ale to dieťa musí samozrejme spolupracovať, lebo to dieťatko to aj nemusí bolieť, ale proste kvôli tomu strachu si to nedá spraviť. Čo by si odporúčil rodičom, ktorí chcú pripraviť na to, aby dieťa nemalo panický strach zo zubára? Lebo to asi treba nejak pripravovať to dieťa od malička. Určite treba sa s ním rozprávať, ale teraz... Dobre, teraz pauza od rozprávania. Ideme dorobiť omáčku. Takže dáme tam trošku z tejto aqua di cottura, alebo pasta voda. Dáme si tam
Dáme si tam teraz Gorgonzolu? gorgonzolu. Keď ti zoberiem odtiaľto korene, nech ti to tam náhodou nespadne. Áno. My sme to tam dali ako estetický zážitok, aby ste mali. A nedávame tam tú kôru, alebo kôrku. A keď niekto nezoženie gorgonzolu, Môže mohol by byť dať nivu? Hej? Určite. Takže dáme tam tejto gorgonzoly tak Toto je taká poctivá pravá gorgonzola. Toto je poctivá pravá, áno. Takže dáme tam takú poctivú porciu toho. Necháme to tam trošku sa rozpustiť. Ňam. Cibulka, mleté mäsko, gorgonzola. Gorgonzola, áno. Uvarená Krás. žufánka, pozri. Krása, áno. Dobre, keď sa nám trošku roztopí tá gorgonzola, tak si tam dáme ešte petržlenovú vňať. Nie všetku. Necháme to úplne rozpustiť, potom miešať. Idem. Dobre, a ja Idem na zaliem tie to. cestoviny. Ešte tam dáme trochu tej pasta vody. Nech to máme. On obsahuje trošku škrobu, takže nám to pekne zahustí aj polievočku. No, zlejeme si cestoviny. Trochu si pustím studenú vodu do drezu, aby sa nám nejako nepoškodili potrubia. Tak. Mne sa vieš, čo na tebe páči, že ty máš tak dobrý odhad, že všetkého vždycky je tak akurát dokopy. Môžeme zdobiť možno ešte jednu varechu, aby sme to lepšie premiešali. Ja ti teraz odovzdávam žezlo. No, ďakujem. Takže takto pekne si to zmiešame. Ešte tam môžeme dať parmezán. Ona má tak pekne zahustí tú omačku trochu, že? Tí Taliani to vyhadzujú na tej panvici, ale taký talianský kuchár zase nie som. Ja som taký obyčajný. Sranda, že každé jedlo je s tou salsičou a každé vyzerá úplne inak. Každé vyzerá, vonia, aj chutí úplne Chceš tam inak. dať tej gorgonzoli ešte? Si sa na ňu pozrel? Tak No neviem. môžeme. Hej? Môžeme, Lebo pozrel si sa na ňu a neviem, že či si zaváhal, že či ideš do toho alebo nie. Hej, že ešte nám to kus zostal. A vyzerá, že ešte musíme trochu odpariť vody, tak pri tej príležitosti tam môžeme nechať trochu tej gorgonzoly sa roztopiť. Syru nikdy nemôžeš dať veľa do jedla. Môžeš? Tak Podľa mňa nikdy. Ani na langoš nedáš nikdy veľa syru. Syr má rád každý. Keby ste vedeli, ako to vonia krásne. gorgonzola. Potom na záver dáme ešte túto pažitku. Petržalku dáme na záver ešte. Pretože my sme proste sa dali na novú drahú food stylingu. Ale vyzerá to výborne. Pekne sa nám zredukovala tá omačka. A ona ešte keď trošku vychladne, tak bude trošku... Dobre, poďme servírovať. Na čo to dáme? Servírovať. No, podľa mňa, podľa mňa, Šaňo, niečo z nás bude, pozri. Ja osobne si myslím, že my sme pokročili vo food stylingu, pozri. Podľa mňa to vyzerá... Lebo doteraz Vyzerá to lepšie. A vyzerá to lepšie, lebo tie jedlá väčšinou, že chutia famózne, ale vizuálne nie sme úplne najzdatnejší, ale tento raz mám pocit, že to ešte vizuálne vyzerá dobre. No, ja som domáci kuchár, ja nie som, že Michelin star, ani sa na to nehrám. A pochybujem o tom, že doma si to niekto úplne, že super tak. elegantne servíruje. Proste sme radi, že to uvaríme, capneme na tanier a poďme rýchlo jesť, nech to nevychladne. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Yes. Dá sa. Je to výborné. Takže ak máte chuť pokračovať v talianskych dovolenkách doma, u seba, na terase, urobte si toto jedlo, dajte si k tomu nejaký dobrý drink, letný, nealkoholický najlepšie a užívajte leto a vidíme sa na budúce.